fuck you think? I don't fuck with no hand-me-down. See if you fuck, then it's half of me. You know how much I'ma make you work. You know her trust, living in her purse. When you discuss your love for lust, just make sure you visit here first. Cali, you might catch me in Atlanta. Tak toto vyzeralo pri starom kine na sídlisku Píly v Prievidzi od pondelka 23. do piatku 27. mája počas festivalu Street Art City. Stará šedivá brizolitová omietka sa začala meniť na pomyselné plátno writerov. Nápad bol už dávno, nápad bol tak asi 3 roky, no vlastne viac ako 3 roky starý nápad to je. Ale tá realizácia bola trošku zložitejšia. Nájsť ľudí, ktorí to vedia, ktorí to chcú, potom nájsť na to financie, aby sa to vôbec dalo a tak ďalej a tak ďalej, ale podarilo sa. Noné, Piotr, Samo, Slávo a aj Román nabrúsili spreje a stena sa začala meniť na galériu slávnych a úžasných ľudí. Kritérium bolo jasné. Má to byť známa tvár, má to byť umelec a má to byť proste spektrum umenia, tak aby to reflektovalo to, čo my tu sa snažíme robiť v tej budove. Takže našli sme takých 50 známych, keď to poviem familiárne, ksichtov a normálne sme ich vytlačili na veľkú tabulu a tu sme robili anketu asi vyše mesiaca. Ľudia chodili a čiarkali, že kto by tam na tej fasáde mal byť. Nakoniec ľudia vybrali 11 osobností. Začíname Beethovenom, potom je tam Andy Warhol, Štúr, Frida Kahlo, Josef Kroner, Johna Lennona není treba extra poznávať, ani Marilyn Monroe. Tak ten Lagerfeld ešte trošku trápi ľudí, že kto to je. Salvador Dali je jasný a úplne najväčší miláčikovia sú Satinsky s Lásicom. Moja práca je tutok Beethoven, Marilyn Monroe a John Lennon. Ako sa cítiš, keď niečo takéto robíš? Je to to, čo ťa naplňa? Jasné, podľa mňa. Je to skvelý pocit, keď niečo vytvorím, niečo dobré, lebo kaziť veci, alebo to vie každý, to je moc jednoduché. Veľmi sa mi to páči, je to také krásne oživenie starého sídliska. Veľmi držím palce mladým ľuďom, ktorí to určite malovali. Je to super. Príbeh muža, príbeh ženy, príbeh lásky storočia. Krvám stuhne, farbu zmení, hlavy sa vám zatočia. Festival Street Art City však nebol len o maľovaní. Počas celého týždňa to okolo Art Pointu žilo. Hudba, divadlo, ale aj testovacie jazdy Tesla Mobile. No a v piatok sa žilo na vysokej nohe pri predstavení jedinečného pouličného chodúľového divadla. A to ešte ani zďaleka nie je všetko. Vo vnútri čakal hudobný host, vtipný prievidský gymnazista, ktorý tentokrát vystúpil pod umeleckým menom Rasťo Farian. Moje rímy sú obvykle nič moc. A ty si glino. Na ukážku toho, že ja nie som žiaden amatér, rukami rozhadzujem ako preborník v karate. Myslím si o sebe, že mám najlepší rem na svete, preto vravím minimálne 3 nadávky vo vete. V textoch musím samozrejme riešiť hovadinky, ako denne dvíham činky, aké mám drahé hodinky. Peňazí mám mŕte a stále sa tvárim tvrde. No a svoje gate nosím hrde na pol žrde. Hip hop nežije, hip hop dožíva, len z komercie má to však pozitíva. Jedinečný festival zaklincoval jedinečný host, renomovaná česká fotografka a street art umelkyňa Jitka Kopejtková. A aj keď v rozhovoroch povedala, že všetko sa začalo náhodou v Paríži, kde odfotila opustenú fľašu vína, čoskoro zistíte, že nič nie je náhodné. Ja som vždycky chtela byť fotografem a to tak zústalo, ja to vždycky viem, co chci. Takže vždycky som chtela byť fotografkou a umením sa zabývať. Hoci sa Jitka narodila v Prahe, má po mame rusínske korene. Aj to pravdepodobne zohralo v jej živote rolu. Z Habúry, kde trávievala prázdniny, je do Medzilaboriec len 7 kilometrov. A tak mohla byť v múzeu Andyho Warhola denne. To, čomu sa Jitka dnes venuje, je v skutku jedinečné. Jej srdcovkou je zachytenie strhnutého plagátu.
Pamätáte si, aký bol ten prvý plagát, v ktorom ste objavili niečo, čo možno nikto, kto išiel okolo, nevidel? Pamatuju úplne presne, bude to skoro 20 let a bolo to v Praze ve Veletržni. A čo na ňom bolo? Byla to celá plocha strhaného plagátu a já jsem nejdřív viděla jenom ty barvy. A protože se fotilo na kinofilm, tak jsem si to šla nafotit a až po týdnu jsem zjistila, co to je za krásu, tak jsem se tam vrátila, ale ono už to tam nebylo. A tenkrát jsem pochopila, že když to nevyfotím hned a správně a tak, jak to cítím, tak už se to nebude opakovat. A od té doby vlastně fotím pořád. Takže je to také kůzlo okamihu? Přesně tak, je to síla okamžiku, vomí náladě, pocit. Jitka na svojej prievidskej výstave predstavila aj niekoľko koláží. Ty přišly až později, asi o 5 let později, když jsem začala víc pracovat s těma strhanýma plagátama, tvořit na nich a to doma rušilo v noci, tak jsem musela tvořit něco potichu, aby mohli ostatní spát a tím jsem přišla k těm kolážím. Jitka je skvělá a aj jako umělkyně, aj jako člověk. Už tu u nás vystavovala na takej skupinovej výstave, keď Mirek Lipina dal dokopy domáci úkol Podsta Bohumilovi Hrabalovi. A jej dielo, no absolútne som fascinovaný tým, že dokáže práve ten plagát nájsť tam ten zmysel, nájsť tam tie súvislosti úplne iné, aké netušené boli a zachytí to tak, ako to spontánne vlastne vzniklo na tej ulici. Artpointovský pouličný festival bol pohľadením pre všetky slobodomyselné duše. A navyše tu bola skvelá spoločnosť, a to ako vo vnútri, tak aj vonku. Myslím si, že je to skvelá vec. Konečne niečo nové sa tu deje a mohlo by byť častejšie niečo takýchto, viac takýchto akcií. Já jsem velký podporovatel zastánce tvoření jak legálního, tak ilegálního grafity, takže mě to jenom těší a tohle to se moc povedlo na budově Artpointu. Úplne ma teší, že sa to podarilo tak, že to je kompaktné dielo, že to je skutočne dielo, že tam je rukopis tých 5 ľudí aj napriek tomu, že to je kompaktné a že ľudia chodia okolo a reagujú na to veľmi pozitívne. Jediné negatívne ohlasy máme, že to treba spraviť aj hore, aj z boku, aj neviem, no ale na to nemáme, na to momentálne nemáme peniaze, ale není posledné leto ani jar, takže verím, že budeme pokračovať v tých ďalších rokoch. Skutočný príbeh ženy. Ženy, ktorá bola životom dokopaná robiť divadlo. To be or not to be.